V tomto videu vám ukážem, ako sa zaregistrovať na Vety Markets. Začneme klasickým vyplnením údajov. Krajina pôvodu, e-mail, odporúčací kód a heslo. Zaklikneme políčka a pokračujeme kliknutím na Create Account, teda vytvoriť účet. Pokračujeme overením e-mailovej adresy. Ak vám kód neprišiel automaticky, stačí kliknúť na Send OTP na pravej strane. Následne vypíšeme kód z e-mailu a klikneme Submit. Druhé overenie je cez telefónne číslo, vyplníme ho a znovu klikneme nižšie na Send OTP. Vyklikáme obrázky v správnom poradí, aby sme overili, že nie sme robot, a potom vyplníme kód, ktorý nám prišiel do správy v mobile a klikneme nižšie na Submit. Pokračujeme vyplnením našich osobných údajov ako meno, priezvisko, pohlavie a dátum narodenia. Pokračujeme tlačítkom Submit. Ďalej zídeme nižšie a zvolíme Setup Account. Necháme alebo zvolíme Standard STP. Menu zvolíme USD dolár. Vytvoríme si heslo k obchodnému účtu, zaklikneme políčko so súhlasom a klikneme na Submit. Účet je hotový a môžeme si ho pozrieť kliknutím na View My Account.